z obyčajnej chlapčenskej izby. Malo by to ale pôsobiť asi ako detská izba, alebo už veľká chalanská izba. Už chceme veľkú chalanskú. Môže byť štýlový bunker. Černá farba tu musí byť a musí pri nej byť ešte aj tá zelená. Na tom trvám. S tajným úložným priestorom. Dobre to vyzerá, že toto? Nádhera. Nové bývanie Design. V nedeľu o 17.55 na Jojke.